Ahoj, ako sa máš obliecť na castingy? Každý týždeň dostávame aspoň 10 správ, či už na Instagram, alebo na Facebook, alebo e-mailom, ako sa mám obliecť na casting. Takže je to veľmi jednoduché, nič nevymýšľaj, okrem toho, že by si mal mať minimálny, alebo teda, že by si mal mať minimálny make-up a chalani by ste mali byť tiež iba jemne upravení. Tak o tom sme si už hovorili v prošlom videu, ale teraz poďme teda k oblečeniu. Vol úplne najjednoduchšie oblečenie, ideálne čierne tričko, biele tričko, sivé, bez nejakých nápisov alebo šaty, bez nejakých vzorov, kvetiniek, bodiek. Naozaj nech ty si ten dôležitý, výnimočný, nech je to teda o tebe a nie o tvojom stylingu. A teraz si povieme aj prečo. Je to veľmi jednoduché. Takto nikdy nič nepokazíš. Predstav si, že ideš robiť casting do historického filmu a ty tam dojdeš oblečená ako pankačka, alebo ideš do modelingu a máš na sebe milión vrstiev, tvoj outfit je veľmi, dajme tomu, že inšpiratívny a všetci sa budú zaoberať tvojim oblečením a nie tebou. Alebo máš sfotiť reklamu pre Nike a ty dojdeš s tričkom Adidas, takže je to úplne nevhodné a toto je ten dôvod, takže buď naozaj tak minimalisticky oblečený, upravený, jednoduchý, ako keby teda v jednoduchom outfite a to je všetko. Držíme ti palce, ahoj!